Vianoce, Silvester, traja králi. 3 méty, ktoré zásadne rozhodujú o celej zime. Zlatý týždeň opäť zaplnil slovenské hory, hotely aj akvaparky. Miestami to bola priam invázia turistov a lyžiarov. Tradičná bodka za najsilnejšími dňami sezóny vo Vysokých Tatrách. Parilo sa srnce, ale skečky nie. Nebolo tak veľa turistov. Nie, určite nebolo. Nielen na svahoch to znelo ako v jazykovej škole, no opäť dominovala slovenčina. Zlatý týždeň nesrdzavel práve, že sa zaleskol, pretože bolo veľmi úspešný. Vysoké Tatry boli plné turistov, takže hodnotíme veľmi pozitívne. Boli chvíle, keď cesty nápor nezvládli a nájsť parkovacie miesto bola samostatná disciplína, z ktorej nie každý vyšiel ako víťaz. No a takto vyzerá hlavný ťah. Cez Starý Smokovec ste išli neuveriteľných 40 minút. Dopravu počas celej zimy odľahčí bezplatné záchytné parkovisko s kývadlovou dopravou. Taký bol plán. Je tu jedno jediné auto. Šťastné a veselé platilo aj na Donovaloch. Horské stredisko zaplnili turisti z celého Slovenska. Bola to vraj pravá vianočná plnka, vďačia za ňu i zimnému počasiu, ktoré prišlo ako na želanie. Snehová nadielka nám priala, že vyšlo to presne tak, že ten sneh napadol vtedy, keď bolo treba. Boli sme plní v podstate až do dnes. Ak sa darí ubytovateľom, musí sa to prejaviť aj na lyžiarskych zjazdovkách. Ľudia prišli aj napriek tomu, že ešte sme nemali všetky svahy zasnežené, takže môžem povedať, že sme spokojní s týmito sviatkami. Sviatkovať sa však dá aj pri termálnej vode. Akvaparky na Liptove mali napríklad na Silvestra vypredané takmer do poslednej izby. Celková vyťaženosť akvaparkových hotelov za obdobie od Vianočných sviatkov po Tri krále bola na úrovni 85%. Za toto obdobie vodné parky navštívilo viac než 70 000 návštevníkov. Rok 2026 bude o uťahovaní opaskov. Na týchto Vianociach sa to však ešte neprejavilo. Slováci si sviatky užívali a na zimných dovolenkách nešetrili. Marek Vnenčák a Ľubo Fronko, televízia Markíza.